televízne noviny Kapičko. Takže vítam vás u televíznych novinoch Kapičko. Včera sa veľmi stala veľká vychrica. Poďte so mnou. Takže vidíte tu nejakú vlečku. Neviem, či to je, ale opýtame sa za chvíľku. Viem, že túto vlečku som už videl, lebo to je on je farmár a ja ho poznám. Kúščok tak zo zvidenia, no. No, on tu mal také veľmi pekné dreva, to sa ani nedalo ako povedať. Poďte so mnou. Ale tie dreva zo tej vychrici spali tu. No ale nejak sa zmutovali, lebo to sú také nepekné, oni boli veľmi pekné, ale z toto bľacha skatik je. Veľmi divné. Áno. No, teraz sa pôjdeme opýtať občana. Ideme za ním. Takže, čo sa stalo, pán občan? Bolo po obede, bolo 3 hodiny a ja som okrát všetko dal dreva, lebo chcel som jednému kamarátovi doniesť drevo. A potom, jak som už všetko to dorobil, som sa rozhodol, že zajtra doniesiem dreva a večer som išiel spať. Ráno zistím, že dreva boli zničené, úplne všetko zničené. Aha, ale čo je tam za taký... Je ona taká divná, nepekná, ale aj toto strecha nejak, keby bola povolená, alebo nejak tak. To je všetko z tej výchrici. Aha. No, a čo sa vám stalo s domom, alebo tak, neviem. Počas toho ja som bol do záchod a ja musím povedať, ja som sa dosral. Jaj, to nie dobre. A mali ste prújem? No, áno. A čo žena, navarila vám čínsku polievku? Áno. A aká bola kuráca, hovädzá, aká? Čínska polievka, kurácia. Dobre, toto je všetko u noviny Kapičko. Majte sa nedobre. Takže vítam vás pri televíznych novinách Kapičko. Ideme sa pozrieť, čo sa stalo. Vraj tu mala byť havária. Ideme sa pozrieť, čo sa stalo. Poďme. No tak ideme sa opýtať občana. Poďte so mnou. Takže dobre, povedzte mi, čo sa stalo. Tak mi rýchlo išiel a tam nedal ani vystrašiť, že tam havária. Jak mi mal znať, že tam havária? Jak? A tento mi hovoril, že ma kopadali a preto to mi nabúral svoj traktor. Dobre, páne, toto asi bolo všetko, ale ideme sa pozrieť spolujazca. Poďte sa so mnou pozrieť na spolujazca. No, čo sa stalo? Ja neviem. Za čo ma zachvál? Ja neviem, to bolo pusené. Takže tento pán je veľmi vystrašený. Boh vie, čo sa stalo. Nabúral mi hotovo. A z tohoto vysielania to je asi všetko. Takže môžem vám poprieť pekný večer a keď si chcete pozrieť toto video od začiatku, môžete sa pozrieť na Markiza www.krupičko. Majte sa a pekný No, tuto sme v takej zeplinskej šírave na pol, lebo bola tu aj záplava, ale to neriešme. My sme tu kvôli inému prípadu. Ja vítam vás pri televíznych noviny Krupička. Ja som Smetanka a tu nedaleko tejto osady sa stala taká vec hrozná, že nejakého pána omračili. Bol to zrejme východňar a bol to drevorúbač. Poď, ideme za ním. Už je mŕtvy. Teraz rýchlo ucíkam po policajti. Dobre, našli sme tu jedného pána, poďme za ním. Našli sme tu takého pána. Uteká, pane, stojte, ja vám chcem iba povedať dačo. Ja som televízne noviny. Ja nič neurobím, pane. Viete, ako my sme televízne noviny? Krupička, nie? Áno, pozeráte nás? Hej, ja vás kúkam. Hej. Dajte. No. A čo ešte stále? Ja nič Pani, ja vám to neurobím. nedám, pane. Pustite to. Pane! Dobre, videli sme tu mŕtvolu. Čo sa stalo? Ja neviem. Ale my máme záber, že ste to boli vy. To nie som ja. Ako sa k tomu vyjadrite? To bol Photoshop, to nie som ja. Áno. No dobre, no, dajte tu.
No, hovorte. No, tak nevrátil mi rok peňaží, tak som ho išiel omráčiť. A viete, pretože stačilo sa iba opýtať, či vám Nie, ja ich dá? som ho musel omráčiť, lebo mi 500 000. Povedzte mi prosím meno, ako sa volal. Volal sa Jozef Huriška. My si ho ideme overiť. Úplne inak. Tento pán má bradu, tam ty bol holý. A to teraz so. Ako sa k A tomu co ja s vyjadrite? tým? A čo s tým, že spáchali ste trestný čin? Preto Ja? na vás budeme volať policiu. Hej! Pane, vy sa mne vyhražate, nebo čo? Ja som nič nespravil. Ty si nič nespravil? Nie, Dobre, pane. Ja som ospravedlňujem, že som vás stopnul, keď ste nič Áno. nespravil. Dobre. ja som len predával Lenže, zmrzlinu. pane, vysvetlite mi, lebo tu sú na vás aj vykonané väčšie činy. To je foto. Prečo ste ukradli deti? Ako? Ja sa smejem z vás. som predával zmrzlinu, lebo oni chceli to tie sladké zmrzliny a zmrzlinár. A prečo sú tam teraz váš kolega tam zamrzuje deti? No tak k tomu sa nemám ako vyjadrovať. Hej! Takže majte sa ľudia a máme nový mikrofónik, ale ten Myslím- Jack-Hub sme nemali dobrý vyjadri, že čo je s Jack-Hubom. Ako bol zlý, kúpili sme iný, ktorý bol potreba, neviem, že či oni kúpili zlý, alebo že oni nám dali nejaký omyl. Áno, môžeš. No takže ďakujeme, že ste dopozerali toto video a dajte Môžem like ešte ja dať čo a povedať? subscribe a zvonček, aby vám neuniklo žiadne nové video. No, myslíte si, že máme iba jeden mikrofón? Nie, máme ešte jeden, budeme mať dva. Ale jak? Teraz to použijeme. Potrebujeme zase kúpiť nový Jack-Up. Hehehe. Heže. Takže čaute a uvidíme sa pri No a, Majte sa. a toho tretieho, čo tu nevidíte, no to Dá točí, ten za hej. kameru. Potom Jedno mým video na konci. Ahojte. Vaničky! Do you speak English? Yes, I do, my dear teacher. I speak English very well.